Rozprávaj. Vybav mi reverse, ideme domov. Nie, Laco. Pozri sa, ako vyzeráš. Veď oni ti chcú dobré. Má aktívnu hydradenitídu. Urobili sme mu krv a rentgen. Potrebujeme zistiť rozsah zápalu. Dobrý pán doktor. To nie som ja. To nie je on. Spravil by som CT hrudníka a určite aj CT krku a hlavy, dobre? No, teraz to vysvetlím. Čo si neviete poradiť s jedným hysterickým pacientom, sledujte. Dobrý pán Polák, ako sa cítite? Aj vy ste doktor? Prosím vás, vyzerám ako doktor. Nemám ani plášť, ani menovku, ani oný fonendoskop. Ja som pacient. Prečo ste tu vy? Ja som tu nechcel byť. Chápem. Ako tak na vás pozerám, tak možno aj dobre, že ste tu však. Prečo? No tak ja teda nie som odborník, ale nevyzeráte dobre, vyzeráte dosť zle. Ja na vašom mieste by som sa nechal poriadne prešetriť. Nechcem. Bojíte sa doktorov? Ale toto nie je bohvie čo, pretože podľa vašich diagnóz, ako vraveli kolegovia... Tak vy ste doktor! Áno, áno, som... Pustite ma, ja idem domov! Upokojte sa, som tu v civile, hej, upokoj... Laco! Skladne, makaj, bleskem! Lásna srdca! Mám buák. Tak, prosím. Tak, ne, poďme. Dobre, podáme 2,5 mg midazolamu a bleskem na CT-čko. Bleskem! To som vyriešil. Už je dobre, pán Polák.